Vieš o tom, že Oskar trvá na svojich výstredných a náročných predstavách, čo sa týka našej svadobnej hostiny? Podstatné je, láska moja, aby to bol pre nás ten najšťastnejší deň. Boh sa nad nami zmiloval a poslal nám Ruth ako náhradu za Libiu. Musí sa u nás cítiť, ako by bola naša sestra. Len sa bojím, že príde doňa Raquel a bude ju nútiť, aby sa vrátila domov. Prosím ťa, neopúšťaj nás. Ty nepotrebuješ inú rodinu. Nemôžeme dopustiť, aby sa nám táto situácia vymkla z rúk. Mama ťa stiahne z kože, keď sa dozvie o tvojom vzťahu s Frankom. Nie som ochotná vzdať sa Franka. Ximena, ako sa máš? Prečo našla útočisko práve u vás? Musí zostať načas ukrytá, aby ju nechali na pokoji, rozumieš? Že by žiarlila? Skrytá vášeň. V pondelok až piatok o 16:00 na Doma.